Budapešť, letisko 6. mája odlietam do Astany. Bude to expedícia Balaškotour a uvidíme, jak to všetko dopadne. Teším sa na to moc, počasie je dobré, dúfam, že aj bude dobrý. Prajem vám príjemnú zábavu. Znamená, že so Švajčiarmi sme vyhrali, tak sa to ešte na palube potom môžeme. Kazachstan je štát vo východnej Európe. Bývalá republika Sovietskeho zväzu, teraz je člen SNŠ. Hraničí s Uzbekistanom, Kyrgyzskom, Turkménskom, Ruskom a Čínou. V Kazachstane sa nachádza tiež kozmodrom Bajkonur. Rozloha 2 725 000 kilometrov. Astana z 12. poschodia, kde sme boli ubytovaní. Úradné jazyky sú tu kazaština a ruština, čo sme aj ocenili, lebo po rusky sme sa dohovorili. V rokoch 2019 až 2022 Nur Sultán je od roku 1997 hlavným mestom Kazachstanu, predtým bola hlavným mestom Alma-Ata. V Kazachstane nie je zavedený letný čas. Rozdiel medzi Slovenskou republikou a Astanou je v lete plus 4 hodiny a v zime plus 5 hodín. O to dobrý si, mám tam v zábere. A čo sa týka klimatických podmienok, sú pre Astanu typické veľké teplotné rozdiely. V letných mesiacoch môže teplota dosiahnuť 30 stupňov a v zime naopak pod minus 30 stupňov klesnúť. Obdobie jary a jesene trvá krátko. Aj to sme zažili. Čo sa týka bezpečnej situácie, Kazachstan je jednou z najbezpečnejších krajín v Strednej Ázie s nízkou kriminalitou. Veža Bajterek je rozhľadná v Astane, v hlavnom meste Kazachstanu. Táto veža nie je len turistickou atrakciou, ale je aj jedným z hlavných symbolov mesta, budovaného od 90. rokov 20. storočia. Je vyobrazená na všetkých kazachstanských peniazoch. Nachádza sa na bulváru Nuržol. Architekt tejto veži je Akmurza Rustembekov. Začiatok výstavby bolo 25. oktobra 1996 a dátum otvorenia bolo slávnostné 30. augusta 2022. Je to ako monument. Oficiálnou menou je tu Tenge. Táto budova pripomína trofej postavenú v rokoch 1996 až 2002, na ktorej sa nachádza vyhliadka vo výške 97 metrov. Kazašské slovo Bajterek v doslovnom preklade znamená vysoký topoľ, ako strom. Preto je pre túto väžu tento názov veľmi vhodný. V roku 1997 sa Astana, ležiaca uprostred nehostinných stepí, stala hlavným mestom Kazachstanu. V posledných rokoch tu rastie počet obyvateľov aj moderných stavieb, predovšetkým presklených mrakodrapov a kancelárskych budov. Vznikajú nové ulice, rezidenčné štvrte a parky. Staré budovy, z ktorých dýcha história, by ste tu hľadali márne. Na Astane sa podpísal vplyv sovietskej éry a preto v nej považuje architektonický štýl 60. a 70. rokov minulého storočia. Napriek tomu sa tu oplatí navštíviť mnoho zaujímavých vecí. Jednou z nich je prezidentský palác AK Orda. Palác sa staval 3 roky a bol otvorený v roku 2004. Postavila ho spoločnosť Mabetex Group, založená 3. prezidentom Kosova Benhjetem Pakolim. Nachádza sa na ľavom brehu rieky Išim. Je prezidentovým pracoviskom. Prezident tu nebýva. Na vrchole zlatej kupole je väža so zlatou sochou v podobe slnka s 32 paprskami a orla stepného lietajúceho pod ním. Výška budovy je 80 metrov.
Rezidenčný komplex Premier Palace sa nachádza na hlavnom námestí hlavného mesta. Jedinečná poloha v blízkosti strategicky dôležitých objektov, akými sú hlavná mešita Hazrat Sultan, Palác nezávislosti, Palác umenia Šabit vám umožní byť v centre kultúrneho a významného diania v meste. Luxusné farebné kompozície vám umožnia vychutnať si prechádzky na čerstvom vzduchu. V pešej vzdialenosti od veľkolepého rezidenčného komplexu Premier Palace, Palác mieru a svornosti, miesto kongresov vodcov, svetových a tradičných náboženstiev a zosobnenie mladého nezávislého štátu, usilujúce sa o mier a harmóniu. Kazachstan je možno najznámejší pre svoje nomádske korene, no jeho nové hlavné mesto Astana vytvára vlny so surrealistickou panorámou. Keď vláda v roku 1997 presťahovala hlavné mesto do tohto malého mesta na severnej stepi, bola to v podstate malá základňa, ale dnes sa tu obloha bliští nejasne nakloneným sklom a zvlennými zlatými vežami. Mesto pozvalo hviezdnych architektov ako Norman Foster či Kishio Kurokawa, aby pretvorili vzhľad Astany a premenili mesto na mestskú krajinu, vďaka ktorej sa tu budete cítiť trochu tak, ako by ste cestovali v čase. Dve obrovské zlaté sklené veže lemujú vchod do prezidentského paláca Orenburg Street skutočnej surrealistickej sláve. Z dôvodov, ktoré nie sú celkom známe, miestni obyvatelia nazvali tento zlatý pár plechovky od piva, čím možno podkopali časť lesklej slávy, ktorú mali dosiahnuť, keď boli postavené tesne potom, čo bola Astana v roku 1998 korunovaná za hlavné mesto. Hazrat Sultan, čo znamená Svätý sultán, je veľká mešita v Astane a najväčšia mešita v Strednej Ázii. Existuje presvedčenie, ak váš dom má výhľad na mešitu, šťastie nikdy neopustí váš domov a šťastie vás bude vždy sprevádzať. Ústredná koncertná sieň v Kazachstane, ktorú navrhla talianska firma Studio Nicoletti Associati, má tvar vrstvených odkvitnutých lístkov rúže. V 3 rôznych koncertných sálach sa po celý rok konajú mnohé z najväčších vystúpení klasickej hudby a tanca v krajine. Khan Shatyr, táto obrovská stavba vyzerajúca ako cirkusový stan, je obrovským nákupným a zábavným centrom. Prešívaná látka udržuje vnútornú teplotu na príjemných 25 až 30 stupňov Celzia po celý rok. Rieka Išim je prameniaca v Kazachstane. Odvodňuje 177 000 km². Malinká ryba! Dá. A jej dĺžka je 2450 km. Vlieva sa do rieky Irtyš ako jej ľavostranný prítok. A prezident nekýva, že nemožno. Мы не мешаем никому, сами по себе рыбачим. Sami. Kazaši slávia 1. mája Deň kazašskej solidarity, 7. mája Deň obrancov a 9. mája pripadá u nich na Deň víťazstva. Здравствуй, мальчик. Ты девушка. Как тебя называют? Айтуар, Айтуар. Сколько тебе лет? 13. 13. Это что, Маш? Я Дмитрий. Дмитрий. Ты капитан? Нет, майор. Майор. А ты? Я Дамила. Демила. Ты больница? Да. Сестра? Да. Хорошо. Видеоблогер.
алған бірегей жобаға айналды. Бұл жоба алғаш рет 2015 жылы бастау алған екен. Ол жерде алаңға 1000 жарым адам жақындарының ағайын бутылки из-под воды и другой мусор на землю. Следите за своими детьми. Когда домой ехать, уже война началась. Живой, 90 лет прожил. Прожил. В 2004 году умер мой отец. А потом что работал? Он инвалид, ноги не было. Так, по хозяйству. А теперь Я в Петропавловск, город здесь, я оттуда. Я здесь работаю на стройке. Но каждый год выхожу. Ради отца, вот так вот. Память. да. Словакия. Да. И приехали посмотреть, как в Казахстане. Уже у нас очень мало таких праздников, как у вас, оригинальное. У нас очень меньше людей бывает на этих праздниках. Жил новую жизнь. Вот Адылбаев Александр Тизбиетович, это тоже, он всю войну тоже прошел, от Сталинграда до Берлина. Он был отчимом нашей бабушки. Прошли всю войну и воспитали достойных людей. Достойные люди были. Здесь все деды, прадеды, деды, у нас. молодые парни, это? которые ушли. Черноморский флот Крым защищал, в Керчи погиб. Кто? Вот, Стригунов Василий Лаврентьевич был пацаном еще и погиб в Керчи погиб.